Vstávaj, dneska to bude úžasný deň. A v tomto momente som si uvedomil, že tento deň bude na hovno. Však ty. Si myslel, že to začne za že Cinematic Vlog? Tak nie, presne tak nie, lebo serem na to. Ahoj všetkým mojim odoberateľom, ale aj neodoberateľom, a vy, čo neodoberáte, by ste už mali konečne začať, pretože mňa to poteší, vás to nič nestojí a možno vás to bude aj baviť. A keď vás to nebude baviť, tak ja mám aspoň odber. Možno si všimol, že posledné obdobie som vôbec nič nepridával na ten YouTube a ten YouTube tak trošku chátral, ale bolo to všetko kvôli tomu, že potreboval som si nejak utriediť tie veci, vyjasniť, čo chcem natáčať, čo nechcem natáčať a vymysleť si v tom nejaký ten systém, aby som to vedel dlhodobo udržiavať. Takže budem sa snažiť už natáčať pravidelne, neviem ako často a tak, či to bude perfektné, či to nebude perfektné, ale budem sa o to určite aspoň snažiť, aby to bolo v pravidelne nejakých intervaloch. Čo sa týka videí, ktoré budem natáčať, tak budú to už videá z prípravy. Hej, presne tak. Začali sme prípravu, keď ma sleduješ na Instagrame. Ak nie, tak začni, tu niekde ti dám dole, jak sa tam volám. Začali sme prípravu. Idem ďalej s Hyacinom, ako aj som bol doteraz, už som s ním pomaly 2,5 roka a maximálna spokojnosť, čo sa len dá. Takže nemám prečo meniť kouča a odporúčam aj tebe, ak máš nejakého kouča, prestaň ich meniť každé 2-3 mesiace. Takže začni veriť svojmu koučovi. Súťaže nás čakajú 17-18 týždňov, to bude prvá súťaž. Dneska nás čaká tréning prs. Bude to push, budú to prsia, ramená, triceps. Ale viac o tom ti poviem až ďalej vo videu, kde už bude normálne tréning. Takže dopozeraj to až do konca, pretože ti tam poviem pár užitočných rád, ktoré možno sa ti zídu, o ktorých si možno ešte nevedel, alebo proste si to potreboval len nejak utvrdiť tej svojej makovičke. Čo sa týka aktuálnej stravy, tak dá sa povedať, že stále tam mám kopu jedla. Vychádza to cez nejakých 3,5 až 3,000 kalórií možno, že? Ale to by som si nechal asi až na ďalšie video, aby ste nevideli hneď všetko, aby si mal potrebu pozerať tieto videá, aby ťa to nútilo im dať like. Vieš ako, daj ho tam, šupni ho tam, ešte si ho nedal, šupni ho tam. Toto malé, čo tu vidíš, presne toto, to je moje pretréningové jedlo. Kašička, proteín a mandlové maslo, ktoré som tam stále nedal. Takže to si ešte tam potom dáme. Ja si to idem vychutnať tuto s mojím malým kamarádom a aj vám ho hneď ukážem. Pozri sa, jaký je zlatý mol, pozri na to, pozri. No, takže takýmto mojím kamarádom som tu dneska. Sú to ručne hačkované plyšáky, vhodné aj pre deti, takže ak už máš svojho nejakého malého potomka alebo niekomu by si to chcel darovať, tak ma kontaktuj a dám ti kontakt na moju maminu, ktorá to robí, áno, vlastnými rukami to robí, takže tak, buď pre dieťa, alebo po prípade aj pre teba, a ak si úchyl, tak je to vhodné aj pre teba, lebo ho môžeš takto pekne vyzliecť, pozri sa, opasok dole, hej, a môžeš sa s tým hrať kľudne na striptease alebo na čo ty chceš. Takže veľmi fajnovúčka hračička, vhodná pre deti, vhodná pre dospelých, vhodná pre úchylov. Takže pozdravujem domov týmto moju mamku a robíme biznis. Biznis. Čo sa týka ešte tejto kašičky, tak je to obyčajná rýžová kaša s proteínom, ešte tam do toho pridáme to mandlové maslo. Mám to tak hodinku pred tréningom. Foj, ty kokos. To je taký humus. Ja si idem zjesť tú výbornú kašu
a vidíme sa už rovno pri tréningu. OK, kamaráti moji, takže jak si videl na začiatku už začínam incline tlakmi. Celý tréning bol prevažne na stroje kvôli tomu, že kvôli zraneniam, ktorým musím prispôsobiť celý svoj tréning, ale to vôbec nevadí, pretože tie stroje sú funkčné takisto, ako keby to robím s voľnými váhami. Takže začíname. Fúr mi Siri niečo rozprával do hlavy, takže toľko k tomu. No. Začíname incline tlakmi, všetko na strojoch, budeme pokračovať s nejakými tlakmi na rovnej lavičke, back deck, forma flyov, potom pridáme k tomu ešte trošku ramien a tricepsu. Základ je ten u mňa, že nesnažím sa fokusovať vôbec na tú váhu. Žiadne takéto veci, žiadne predbiehanie sa v tom, aby som z tréningu na tréning dával väčšiu váhu, ale ide mi o celkovú kontrolu a o stimuláciu toho svalu. Takže, aby toto video nebolo také nudné pre vás, že proste len cvičím a rozprávam sračky, tak budem sa snažiť do tohto videa priniesť aj niečo ohľadne tej svojej techniky, ako nad tým premýšľam, ako pracujem s tým objemom v tejto fáze. A tak, základná informácia je tá, že máme cca 18 týždňov do súťaže. Ja mám poranené stehno a viac ti o tom poviem v ďalšom videu, takže nezabudni dať odber, like a koment, aby ti to neušlo a aby si vedel, čo mám s tým stehnom a ako to budeme riešiť. A do akej divízie cvičujem. Pretože Classic Physique to už nebude. Ale začne to tam, kde to všetko skončilo. Skončí to tam, kde to všetko začalo. Takže ten, kto ma sledoval, poznám už dlhšie, vie, kde som začínal a vie, kde aj skončím. Takže čo sa týka zostavenia tréningu, tak môj tréning spočíva v tom, že využívam push-pull legs, viac menej. Aktuálne to je len push-pull, posledné 2 týždne. A to je jedno. Push-pull legs trénujem väčšinou 2+1, keď sa cítim, tak je to niekedy 3+1. Ale využívam top sety, back off sety, takže nič neprepalujeme. A tak aktuálne tento cvik, ktorý práve robím, incline tlaky na stroji, tak tu mám 2 top sety, jak si mohol vidieť. A oba top sety boli so 70 kg na stranu. Na jednej strane 70, na druhej strane 70, ale je to na hoj stroje, ktoré sú pohyblivé, takže toto je o kus ľahšie, o dosť ľahšie by som povedal. Čo sa týka týchto strojov, tak ja ich moc nemusím, nie sú nejaké extra, ale ak ich máš ty v posilovni a využívaš ich a nemáš prístup k iným strojom, tak taká veľká moja rada je tá, že nepoužívajte podložky, čo sú na nohy. Nevykladaj si na to nohy, ale nechaj si ich na zemi. Hlavne pri nejakých ťažších sériách, kde potrebuješ byť viac stabilný a mať lepšie to ťažisko rozložené. Pretože som si všimol, že vždy, keď ja som išiel s väčšími váhami a potreboval som mať dobrú tú stabilitu, aby som sa vedel zaprieť do tej zeme a vedel potlačiť, tak ak som náhodou potlačil do jednej nohy viac než do druhej, automaticky ma to vyhodilo z balansu a jedna strana mi potom išla viac než druhá. Takže ja si vždy skladám nohy dole na zem, aby som, alebo len špičkami neviem rozprávať, som zadýchaný. Takže ak mi nedočiahne celá noha na zem, tak si dávam prakticky len špičku a do nej zatlačím, aby som tam mal lepšiu stabilitu a vedel tlačiť. Takže 2 minúty sú preč, to je moja pauza, idem ďalej cvičiť, potom sa k tomu vraciem. Takže druhý cvik v tomto zozname sú tlaky na rovné lavice alebo flat dumbbell, flat press, sa dá povedať, aby ti to išlo viac na ten stred tých prs. Čo je základ pri tomto
cvičení tých celkovo pri každom jednom cviku je to, aby si mal vždy prstia v popredí. To znamená, že vždy zdvíhaj hore hrudník a ramená sťahuj dozadu cez telo lopatky. Ako keby si sa opieral iba o tie trapézy, pri tej vrchnej kontrakcii sa musia hýbať, musí v nej byť vidieť zmena. Ak ostávajú tie prstia ploché na tej lavičke počas celého tlaku, to znamená, že ti fungujú iba ramene. Ale aby si vedel predstaviť, o čom som hovoril, tak je prakticky to, že musíš stiahnuť dozadu tie lopatky, dať hore ten hrudník. Vždy, keď tlačíš, tak proste tie prstia sa musia hýbať. Jo? Keď tvoj tlak vyzerá takto, tak je to celé zlé. Ak začneš tlačiť, musia sa tie prstia hýbať s tebou prakticky. Všetko je to o tom, aby si netlačil tú váhu z bodu A do bodu B a nezameriaval sa na ňu. Ale ide o to, aby si sa snažil tie prstia spájať ako keby k sebe. Celú dobu ich musíš spájať k sebe a nie tlačiť len bezvýznamne tú váhu hore-dole. Ak po 2-3 sériách necítiš pumpu, to znamená, že to robíš zle. Takže tretí predposledný cvik, vždy je nejaká varianta flies, či už stroje alebo jednoručky, kladky, to je jedno. Proste vždy nejaké flies, 3 série po 10 opakovaní a potom nejakú tú izometriku. A čo sa týka tej izometriky, tak aby ste ma pochopili lepšie, tak Ani Rambo to zvykne využívať ako flex sety, napínanie tých svalov počas tých pauz, keď sa snažíš do toho natlačiť ešte viac tej krvi a zvyšuješ tú intenzitu toho tréningu a je to jedna z intenzifikačných techník, ktorá ti pomôže prekonať tú bariéru pri tej stagnácii. Takže toto využívam aj ja, aj keď doslova, že nepouzujem pred zrkadlom, tak vždy sa snažím napínať ten daný sval, ktorý precvičujem. Čo je základ pri týchto flyoch? Musíš sa sústrediť znova na to, aby si mal ten hrudník v popredí. Ten hrudník musí byť hore. Znamená, že predýchni ho, zdvihne sa ti hore, takisto ako pri tých tlakoch. Urobíš jemný mostík. Ramená zatlač dozadu. Počas celého pohybu, ktorý robíš, sa snaž tlačiť tie ramená dozadu a spájať k sebe prsia. Vyser sa na váhu, nerob to, čo 90% brokolíc, že chcú byť silní a potom si honiť ego, že dokázali dať na pack deck full stack a potom to musia robiť jednoručne, lebo to robia fakt zle a cvičia pri tom ramená, laty, sily a všetko, len nie je cecky. Hej? Keď si brokolica a pozeráš to, zamyslí sa nad sebou, pretože to robíš na piču. A keď s tým potrebuješ pomoc, coaching je otvorený, kľudne mi napíš, aké malé promo. Aha, kto tu je? Poznáte ju? To na YouTube Dáša Slováková, tu dole, daj follow, like, subscribe, všade. A vládzeš. Malý doťuk na ramená, ideme tlaky s jednoručkami, ktoré vôbec nezvyknem robievať kvôli zraneniu ruky, ale dali sme si to tam. Čo sa týka tohto cviku, tak ja to robím tak, že hlavičku mám niekedy na 80 stupňov, niekedy na 60 všelijak a ramená tlačím hlavne dozadu. Technicky by to správne nemalo byť, ale mi to najviac vyhovuje. Vtedy cítim ramená dobre. Veľa ľudí sa pýtalo, či si trkujem nejak tréningy, tak netrkujem, lebo ja som jeden z tých, ktorí keď si trekujú tie veci, tak oni sú zbytočne nervózni. Keď ďalší tréning nedajú jedno alebo dve opakovania, tak mali popri pevne vedia priložiť váhu. Takže netrekujem to, dokonca Hiac mi povedal, že aby som si to netrkoval, pretože pri tom, jak fluktuje váha aktuálne, tak aj tá sila pôjde hore-dole, nebude sa toto držať, takže zbytočne ma to bude stresovať a ja som veľký stresman, takže netrkujem. Keď si ty trekuješ, je to pre teba dobré, rob ako myslíš, ale keď si taký nervózny jak ja, tak to nerob, lebo ťa to bude stresovať ešte viac. Nie je to podstatné, aby si trekoval tú váhu, nie je podstatné, aby si pridával z tréningu na tréning 1,5 kg alebo 2 kg a vynúcoval tie opakovania, alebo vynúcoval si tú váhu, lebo ti hrozí riziko zranenia. Ide o to, aby si každý tréning stimuloval ten sval a posúval tú jeho hranicu. Ale nie je to, aby si sa predbiehal v tých váhach na úkor tej techniky, alebo náhodou si priviedol nejaké zranenie. Neviem, či som slabý preto, že posledné 3 dni som mal niečo, ako keby na mňa niečo liezlo, alebo
Som proste sračka. A teraz v komentoch. Prvýkrát tam budem mať podľa mňa 100 komentov, že sračka. Takže máme konečne po tréningu a nachádzame sa v našej malebnej, krásnej kuchynke, ktorú lemujú tieto nádherné monstre v pozadí. Aj s tou Jarou, presne. Takže tak. Ale preto sme takí nadšení z tých monstrov je kvôli tomu, že po XY mesiacoch, čo už sú všade na Slovensku dostupné, tak teraz prišli do Teska, do ktorého chodíme my. Takže sme zobrali hneď kartón, pretože v Makre ich síce majú, ale sú extrémne drahé. Takže máme krásne monstríky, bolo ich viac, len moja spotreba je tak 3 denne, keďže mi to chutí. Nepijem to kvôli energii, ale kvôli tomu, že to je sladké a chutí mi to. Aj tak. Potréningové jedlo, čo iné než klasický proťák, takže veľmi vás to asi nezaujme. A tak, takže otázka je, či to vôbec točiť, alebo nie. A natočme. Dúfam, že ťa ten tutoriál, ako si zarobiť proteín, bavil, keďže to je niečo také ťažké, ako spraviť si ovsenú kašu. Proteín, jak si videl, áno, je tam napísané Dáša Vanila, lebo je to Dášin proteín, nie môj, takže ona má zakázané pozerať toto video a ty jej to neskús napísať na Instagram alebo nikde. Instagram Dáša Slováková tu dole, keď ma chceš nabonzovať. Čo sa týka tohto, máme toto 50 gramov proteín, proste po tréningu, nič zložité, dávam si k tomu ešte vitamín C. Ale ja nechápem, čo je s vami ľudia. Proste pozerám štatistiky. 90% z vás asi trpí na ADHD, pretože nedokážete vydržať pri 10 minútovom videu, ale vypínate to skôr. A toto video podľa mňa bude mať viac jak 10 minút. Takže otázka, čo s tým teraz robiť? Ak máš to video ešte pustené, tak ho môžeš vypnúť. Už som to ukončil, aby to aj ľudia z ADHD dopozerali.